Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu ručného vodiča a vlak vedúceho. Pripravím si vlak Intercity do Košíc. Vydezinfikujem vozne, skontrolujem lístky a očoferujem vlak. Dlho očakávaný diel je tu. Železničiarske jeden deň ako sa práve začína. Dobrý deň vám prejme, ja som Michal, teším ma. Nazdar Mišo, vítaj v železničnej spoločnosti Slovensko. Nachádzame sa v Rušňovom depe Bratislava Hlavné. Dnešným dňom nás bude sprevádzať Robo Hlinka, vedúci prevádzky v tunajšom Rušňovom depe. Zdravím vás, Robo, ja som Michal. Zdravím. Čauko, tak čo ma dnes čaká? Idem šoferovať hneď vlak, alebo jak to? Nie, určite nie. To je ani možné zatiaľ. Dnes vás čaká, v podstate pozrieme si, čo hlavne má rušňovodič. Zostavu vlaku, jak sa aj zostaví vlak, vlastne pripraví hlavne vlak k tomu, aby nám mohol odísť zo stanice a čo treba všetko k tomu urobiť a nejaká tá cesta s rušňovodičom. Viem, že ideme chystať vlak, ktorý ide dnes do Košíc, 1159, to ICčko, ktoré má nejaké číslo, predpoklad, má nejaký názov toto ICčko? Má iba číselko 523, skôr pôjdete ako vlak vedúci. Jasné. A potom si prejdete k rušňovodičovi a pozrite si aj prácu rušňovodiča. No tak nezdržujeme sa, aby sme to stihli. Aby sme to stihli. Rišo, ty si môj šéf tuná v tomto depe a ty si strojvodca? Ja som rušňovodič inštruktor. Rušňovodič inštruktor. A dnešný deň budem ťa prevádzať prácu rušňovodiča kompletne od samého začiatku až potiaľ, ako povezieme ten vlak. Tak poďme na to. Poďme na to. Toto je dneska naša mašinka. Nejde nič. Ktorú si pripravíme najprv na ten vláčik, ktorý povezieme, 5-2-3, takže začneme od samého začiatku. Jak sa tam vylieza, takto? Presne tak, a takisto sa aj zlieza. Toto sa mi práve plní detský sen. Dobre, tak môžeme si ísť zapnúť baterky. Poďme môžeme na to. Môžeme ísť cez strojovnú. Ale pôjdeme potom na elektriku, dúfam. A potom pôjdeme na elektriku. Dobre, 100%. Dobre, že pôjdeme do Košíc až na baterky, však by si vám vybili. Chalani, sme v útrobách tohto stroja. Tento stroj má aké presné pomenovanie? Tento stroj, my ho voláme železničiari ako gorila, pretože svojho času bola ako najvýkonnejší rušeň na ČSD. Jasné. Jak to funguje? Tam je elektromotor pod tým a roztača tie kolesa, alebo ano, je tam nejaký hriadel? A na každej osi je jeden elektromotor, ktorý poháňa iba tú konkrétnu os. Čiže keď to má 2, 4, 6, 8 kolies? Nie. Dve kolesa, to je akoby jedna náprava. Jedna náprava, čiže 4 kolesa. A tú jednu nápravu poháňa. 4 disky sú jedna náprava. Dva disky sú jedna náprava. Aha, tak dobre. Mišo, môžeš zapnúť baterky s tým prepínačom. Čiže toto tu, hej? Áno. Do polohy zap. Áno. Štartuje mašinu. Výborne. Mňa by zaujímalo, lebo ja som počul takú vec, že tento šofér vlaku, teda strojvodca. Rušňovodič. Rušňovodič, pardon. Rušňovodič, že keď sa, nedaj Bože, teda stáva taká situácia, že schyluje sa k nejakej nehode, že on má túto nejaké bezpečné miesto, kde môže ísť, aby nebol vpredu. Je to pravda, alebo nie? Myslím, že ani to nie je taká pravda. Ale je lepšie byť tuto, ako tam vpredu potom? V niektorých situáciách je lepšie byť tu, uh-huh. A v iných situáciách ešte stačí na stanovište alebo vyskočiť vonku. Podľa toho, jaká je situácia a koľko je času. No jasné. Mám kľúčik od štartéra tejto mašiny. Je to inak veľmi vtipný kľúčik, Ríšo, keď si tak vezmeš, že aký obrovský stroj to je a že dostaneš takýto maličký kľúčik k tomu. To je, keby som zapínal atomovú elektráreň, sa cítim. Tak. Riadenie. Áno, zapneme riadenie. Toto je smerová páka. Smerová znamená, smerová, že šoferujem kľúsa? Nie, smerová páka smerom dopredu alebo dozadu. Dobre. A touto pákou sa zadávajú stupne. Je pravda, že musí stláčať, že tlačítko bdelosti sa to volá? Áno. A kde je? Je tuto presne na pravú a na ľavú. Aha, tu je to aj napísané, tlačítko bdelosti. Tlačítko bdelosti. A ako často ho musí stláčať? Od 5 sekúnd vyššie podľa rýchlosti. Uvidíš, a nedá sa to vyriešiť cirkom? Nie, lebo keď sa proste podrží, vyhodnotí to ako poruchu a proste spustí vlakový čiže zabezpečovať a tým nastáva aj rýchlo brzda. Aha. Takže najprv musíme zbyhnúť berač. Dáme si ten zadný. Čiže Z-ko, hej? Do Z-ka.
aj 25 kV, to znamená 25 000 V je v tom napätí, čiže naozaj nevyliezajte na tie vláky, decka. Lebo vás to pritiahne už metra a pol, vás to takto pritucne a už budete jak vo škvarkách. Ja som práve naštartoval mašinu. Neviem tak. Tak a teraz nám bežia strojovní... Cítiš to? Cítiš tie kone, ktoré to majú v sebe? To je vymakané toto. Toto dneska tento pedál si stlačím a pôjdem celý čas. Táto mašinka je dvojsystémová, čiže vie jazdiť aj na jednosmernom systéme, od Púchova smerom hore, smerom na Košice a potom aj do Prahy. A na striedavom systéme z Bratislavy po Púchov alebo smerom na Prahu. Maximálna rýchlosť tejto mašinky je 160 km za hodinu. Vozne mám pripravené, ale predtým ako vyjdem s nimi na hlavnú stanicu, ich treba samozrejme vydezinfikovať, keďže stále nám tu frčí korona. Dezinfikuje sa polymérovou dezinfekciou, čo je lepšie ako akákoľvek iná dezinfekcia. A ideme na to! Všetky dezinfikované plochy, hlavne operadla, kde si dávate hlavy, vydezinfikované, pripravené na jazdu. Kto môže byť takto na mašine? Iba čierny pasažier a ja. Takže predtým, jak mašina vyrazí na trať do Košíc, treba samozrejme vyčistiť okná. Jedna dôležitá poznámka. Tu sa v živote nikdy nevozte. Je to veľmi, ale že veľmi nebezpečné. No. Dobre. To sú ledkové už toto, že? Áno. No tak svetlá sú vyčistené. Pískneš. A môžeme ísť. Máme súhlas? Máme súhlas. Takže ideme. Odbrzdené. My sa už hýbeme. Musíme si skontrolovať, či niekto nie je pred nami. Táto mašinka má aj GPS-ko, kde si vieme vysledovať, kde sa tá mašinka konkrétne na akom traťovom úseku nachádza cez meranie spotreby. Neviem, čo sa deje, prečo sme to stavili. Ukazila sa mašina. Už sme tam? Pôjdeme až si fiatý volúť. Však ale to sa nič nepohlo. Ja som čakal, že ich aspoň ťukneme kúsok. Nie. Posunúvaš nás pri vesi s tým spriahadlom, čo tam si teraz počul. Tam už kolega ordinuje. Presne tak. Pri vesi hadice, napájacieho potrubia, hlavného potrubia a privesí nám aj vlakové kúrenie. 514, posun dovolený, môže tlačiť. To on bude opakovať až na hlavnú stanicu? Áno, to bude opakovať až na hlavnú stanicu. Môže tlačiť. Náš odchod je presne 11.59. Na hlavnú stanicu sme prišli 11.39, čiže 20 minút pred odchodom, aby ste mali vycestujúci dostatočný čas na to, aby ste mohli nastúpiť, vybrať si svoje pohodlné miesto. Rišo, ja sa idem pripraviť teraz ako vlak vedúci. A v Trenčíne si k tebe prisadnem a odšoferujeme spoločne vlak až do Žiliny. Super. Dobre? Super. Idem si pripraviť vozne. Super. Pri výprave vlaku musí vlakvedúci hlavne sledovať dopravnú situáciu, musí sledovať pri svojich vozňoch. Bude sledovať, aká je situácia, či niekto nedobieha, niekto nenaskakuje, keď je situácia v poriadku, dáva vodorovným mávnutím výpravky oranžovej farby signál kolegovi dopredu. Práce v DP máš za sebou a no. Ideme do vlaku. Toto je vlakvedúci Janko, toto je malý Mišo. Teším sa. Tak. Nech sa páči, chlapi, spolupracujte. Čauko, ahoj. Ideme vypraviť toto ICčko. Čo mám teraz robiť? On mám nejaké pokyny dávať, alebo... Čakať hlavne, sledovať trachotrón, poskytovať informácie cestujúcim, smerov tabulu, kde je vyznačené číslo vlaku a kam ten vlak cestuje. Už sa ti stalo niekedy, že si zmeškal nastúpiť svoj vlastný vlak? Skoro. Ale všeličo sa stalo. Čo znamená tento terčík, ktorý si ty zobral do ruky? To je výpravka. Oranžová farba znamená, že sme pohotoví na odchod.
Čiže je to pomocka pre výpravu vlaku. Čiže my ukazujeme jemu úražovú, že táto... My ukazujeme takto. Aha. Že sme pohotoví na odchod. A potom tento úkon? On ukazuje T-čko. T-čko? Zelenou. Ale my si radšej dáme oranžovú. Môžem si toto natrénovať? Nech sa páči. No môže sa mi takáto vec stať, že to rovno stratím? Najdôležitejšiu vec a ja ju stratím. Dobre. Bola zvuková návis. Pozri sa dozadu, či niekto nejde dopredu. A dobre. A schovaj sa. Vážení cestujúci, moje meno je Marek Mišo a som rád, že vás v mene železničnej spoločnosti Slovensko národného dopravcu môžem privítať vo vlaku Intercity 523, ktorý smeruje do Košíc. Mojou úlohou je dnes si vyskúšať v rámci show 1 ako povolanie vlak vedúceho, tak mi prosím držte palce. Naša najbližšia zastávka je železničná stanica Trnava. Želám vám spolu s mojimi kolegami zo železničnej spoločnosti Slovensko príjemnú a mnou zbytočne nerušenú cestu. Železničná spoločnosť Slovensko, váš národný dopravca. Dobre to bolo na prvýkrát. Dobre to bolo, ja by som to tak na prvýkrát nepovedal. Nech sa páči, začíname. A ponúkažím, každému jednému dávame vodu? Ale iba sa pýtam, že kto si prosí. Miško, povieš, dobrý deň prajem, nech sa páči balená voda pre vás. A? To je všetko. Dobrý deň vám prajem, balená voda pre vás, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, balená voda pre vás, nech sa páči. Však to je naše kúpečko, služobné. No, tak vodička je porozdávaná, ideme kontrolovať cestovné lístky. Máme prvú zastávku Trnava. Prichádzame do Trnavy. Pán v červenej čapičke je výpravca. Dobrý deň. Nesmie skôr, že? No, zopakovať náves. Počkaj, ja iba takto. Vodorovne. Dobre. Dobrý deň. Aha. Ja vás kontrolujem. No, tak čo to mám? Nie, nie. No. Lístoček, obyčajný cestovný lístok, Trnava, Ružom, Berok. Zavoláme políciu a si musíte dokúpiť lístok teraz. Buď kúpiť nový lístoček, alebo vystúpiť na najvyššej stanici a pokračovať. Čo? Takže ja som nesprávnom vlaku. Nesprávnom vlaku. Nesprávnom vlaku, slečna. Áno. Nerobíme srandu. Toto je Intercity, no. To vážne? No, ešte ste mohli 20 minút pekne pri figare voňať čokolády. Trnava a idete do Ružomberka. 17,90 stojí ten lístoček u nás. No. No. Asi si vystúpim. Dobre teda. No, tak dobre. Tak máte to s napomenutím dnes? Dobrý deň, ja to máme kontrola. Dobrý deň, kontrola cestovných dokladov. Vždyce. V poriadku. Vy už na dlani, zvykovo. Nech sa páči. Príjemnú cestu. Dobre. Ďakujeme. Toto tu už mnohých lákalo potiahnuť. Nehovorte, že mi aj mňa to lákalo koľkokrát potiahnuť, keď som cestoval zo školy vlakom. Čo všetko sa vlastne stane, keď túto vecičku potiahnete? Tak jednak volajú to aj, že zastávka na znamenie, že si môžete zastaviť vlak kdekoľvek v poli, keď máte na to samozrejme peniažky. A tak pohybuje sa to od 100 eur vyššie. Takto si povedzme. Plus k tomu vám narátajú potom ešte stojné, čiže za každé meškanie minúty, ktoré nabiehajú bezdôvodne, vám to narátajú pekne. A plus vám narátajú k tomu, ak zapečete brzdy, keď to poriadne stlačíš a zapečeš brzdy, tak ešte aj tie brzdy ti narátajú. Čiže už sa pohybujeme v niekoľkých tisícoch eur. Takže čo, ideme to skúsiť? Slečna, mám pre vás dobrú správu. Vy sa týmto IC-čkom povezete až do Ružomberka. To fakt? Áno. Ja umrem. Dobre? Ďakujem. Je to na mňa. Ďakujem veľmi pekne. Tak príjemnú cestu prajem. A už na budúce musíte nastúpiť do správneho vlaku. Áno, na budúce už je prajem vlakom. Nie, musíte ísť vlakom, lebo cestovanie vlakom je jednak ekologické a je to pohodlné. Áno. Ale musíte nastúpiť do správneho vlakomu. Ďakujem veľmi pekne. Príjemnú cestu. Majte sa. Majte sa. No vidíte, aj dobré skutky robíme železničnej spoločnosti Slovensko národnom dopravcovi. Keď sa zastaví nás autom na precesti, treba okamžite buď preraziť závory,
ihneď opustiť to priecestie, alebo keď sa to nedá, tak opustiť to auto a už volať nejaké záchranné zložky a každé priecestie má aj svoje číslo a tam treba uviesť to číslo toho priecestia a ďalej už potom postupovať iba podľa ich pokynov. Teraz sme boli v stanici Trenčín. Ja ako vlak vedúci pochválili ma, všetko v poriadku, skontroloval som listy. Koľko my už ideme, počúvaj? Ideme 130 km za hodinu. Ideme asi 130. Nemôže nás namerať. Jediné, že by mali v dedinách nejaké radary. Za ako rýchlo sa dostane najrychlejšie ICčko z Bratislavy do Košic? Myslím, že to je teraz 4.42. Za 4 hodiny 42 minút sa dostane najrychlejšie ICčko z Bratislavy do Košic. Môžem zatrubiť? Jasné. Výborné. Pôjdeme cez ten nový tunel, to je asi prevádzky asi 7 dní. 7-dňový tunel. Konečne uvidím svetlo na konci tunela. Ježiš, čo dobre, som... Nevaď. Tak. Áno. Máme svetlo zapnuté? Nie, teraz zapneme reflektor. A? Máme aj diaľkové? Teraz máme... Prvýkrát sa vezeš takto v tuneli. Nebojíš sa prečo takto v tuneli? Nie, vôbec nie. Vidím svetlo na konci tunela. Zaujímavá taká vec, že keď prichádzaš k železničnému priecestiu, a na kolanice je nejaký snímač, ktorý to spustí, alebo jak to funguje? Áno, keď sa vlak blíži pred to priecestie, tak tá výstraha, ktorá sa spúšťa, musí byť tak vypočítaná, aby aj ten najpomalší voz vedel cez to priecestie prejsť bezpečne. Povedzme, potom... že my pôjdeme 160, tak poviem príklad, možno kilometr a pol, 2 kilometre už predtým, už sa musí spustiť výstraha. Vidíte, že šoferovanie vlaku nie je úplne taká jednoduchá vec. Obnáša to množstvo všelijakých gombíkov. Srandovný je tento kľúč k zapaľovaniu vlaku. Že teda takýto pidi kľúčik naštartuje takúto obrovskú lokomotívu. Ďakujem, že si ma teda dostal do tajov rušňovodiča. Som rád, že si mi dovolil aj tuto stláčať gombiky a aj napríklad pridať s tebou ten plyn prvý. No a šťastnú cestu do Košic. Ďakujem pekne, ďakujem aj ja. Tak dneska to bol super deň a proste som rád, že som ti aj niečo mohol vysvetliť, aj povedať niečo nové, nejaké novinky alebo nejaké ďalšie zaujímavé veci. A dúfam, že som ťa aj ja niečo naučil a vidíš, že táto práca takisto nie je taká jednoduchá, ako by sa zdalo. Môj prvý dojem z teba je veľmi dobrý. Hlavne je veľmi dôležité v tejto práci, že aby mal ten človek, ktorý chce pracovať ako vlakvedúci, taký proľudský, empatický postoj. Bez toho to nejde. Na prvý krát super. Sme na konci dnešného dielu. Videli ste, že práca železničiara nie je taká jednoduchá. Kým sa samotný vlak dostane na trať, musí byť všetko poriadne skontrolované. Mám pre vás aj súťažnú otázku. Za aký najkratší čas sa dostane IC vlak z Bratislavy do Košíc? Svoju správnu odpoveď napíšte dole do komentu. Jedného z vás vyžerbujem a ten získa kredit na cestovanie vlakom od železničnej spoločnosti Slovensko národného dopravcu. Ďakujem, že ste to pozerali, zdieľali a komentovali. Čauko. Toto je čo? Toto je nárazník? Toto je nárazník. Taký by sa mi zišiel nákarom. To není R18, alebo aké to sú? Ne.